parádu. No takže na 11. hodinu tam máme být. Pro ty novináře asi... Takže hned začneme koukat film podle těch? Začneme koukat film, pak je akreditovaných asi 16 médií, co s tebou chce mluvit. Včera jsem rozpal hodinu ty kokos toho času. Tak jsme to urobili, jo? VDM Promo Continental Film, vítajte v sále Cinemax, vítajte príjemný dobrý večer, môžete tlieskať, pretože ja teraz budem predstavovať aj delegáciu, ktorá vás prišla pred filmom pozdraviť, pretože máme slávnostnú premiéru. Dámy a páni, prichádza Dominik Bessler, ktorý má na starosti kameru, Jan WJ Jančo, ktorý takisto obsahol a má na starosti kameru, vítajte. Letecké závery patrili pod ruky Richarda Reimana. Dobrý večer. Zvuk asistent režie Viktor Krivosudský. Dlho a posilo pracoval ze stylom filmu Martin Gugolinský. Celý dokument, scenár, režia a produkcia, to je Petr Vietrovský. A čo by bola za slavnostnú premiéru, keby tu nechýbal, teda respektive chýbal aj vám hrdina filmu. Dámy a páni, Attila Vek! Takže teraz je to správny moment, kedy môžem Petrovi dať mikrofón. Nech sa páči, príjemný dobrý večer. Dobrý večer vám všem, děkujeme za přivítání panu moderátorovi a děkuji vám za ty potlesky. Myslím si, že si náš tým, hlavně kluci vedle mě se hodně zaslouží, protože si sáhli na dno. Nechci být dlouhý, ale je pár věcí, které by se vám chtěl říct. Víte, já jsem nikdy vlastně ani žádný film nenatočil, takže ty funkce, které jsem tu dostal, to opravdu tak do třetiny. Nicméně měl jsem takový splň. Tady se říká na Slovensku, že se splň cením, tak já jsem na splň. A hrozně mě lákal vždycky film a Rocky Balboa a Rocky je úplně můj největší vzor. A ze 70% jsem se rozhodl natočit ten film kvůli tomu ne jaký je bojovník, ale jaký je člověk. Protože uvidíte příběh člověka, který se nikdy nevzdával. I když byl úplně na dně, i když prohrál 4x za sebou, i když už mu nikdo nevěřil, tak to nikdy nevzdal. I když ho pod Svajkrovi možná 3/4 lidí odepsalo, tak to nikdy nevzdal. Uvidíte člověka, který je věrný, milující otec, milující manžel, člověk, který se nikdy nepral na ulici a člověk, který si myslím, že ne, že bude s tímhle filmem hvězda, to už je, ale on to bude vzor. Takže já bych se mu strašně chtěl poděkovat, chtěl bych poděkovat vám, že jste přišli a tobě přeju jenom, aby si dál pokračoval v tom, co děláš, protože nejen, že ty si své splň ceníš, ale ty jsi vzor pro budoucí generace a myslím si, že tak, jak my jsme v Čechách měli Karla Gota, který nikdy nikoho neodmít a máme Jaromíra Jágda, tak ty jsi na nejlepší cestě, abys to udělal na Slovensku. Já ti děkuju, že jsem ti mohl natočit film a věřím, že to bude fungovat i dál. Díky. Děkuji. To vlastne napísal za môj život a preto ďakujem teda celému týmu, že ste to urobili a vlastne chcem poďakovať mojej rodine, mojej manželke, mojim najbližším kamarátom, mojim týmom Spartacus Fajžim, Octagon Fighting Academy, takisto Octagonom, mojim partnerom a dúfam, že budete mať z toho dobré pocity. Takže good relax time. Dobrý, ne?
Silný príbeh. Tak poprvé si viděl film úplně dokonale. Mám pocity, emoce a doufám, že se aj páčilo lidem, viděl jsem, že myslím si, že ano a jsem na to hrdý, že poznám týchto ľudí, čo je okolo mňa, lebo sám by som to nezvládol, takže to je vďaka aj tých ľudí, kto tam, čo ste tam mohli vidieť, čo tam mohli vidieť, takže... Ja vás hľadám. Som nadšený, no, čo by som povedal. Tak pani Vegová, ako sa vám páčilo? Veľmi dobre, veľmi pekný je bol. Odporúčate to divákom? Áno, určite, krásne. Veľmi krásne. Pán Vladislav Vek, čo na to poviete? Super, super, super. Super, že to posklávali. Na jedničku. Fakt. Neklamem? Ako? Naozaj, hej? Neklamem. Ja som nemala celú domu. Kedy by som ti klamal? Nikdy. Super to bol naozaj. Že každý má rád koncert so šťastným príbehom proste a tento jeho život to proste ukázal a všetci odchádzajú šťastní s úsmevom na tvári a myslím, že to je najviac. Veľmi pekný film, žena revala, jak malý pavián, pekné to bolo, naozaj. Ja veľmi som spokojný, veľmi dobrý, veľmi dobre to bolo urobené, také pocity som mal, ja poznám Atilu už od 10 rokov, už keď sme to začali spolu ako bojovníci a trénovali sme spolu tam v Gabčíkové, keď ešte MMA a Octagon nikde nebol ešte a teším sa, že taký film už existuje. Brutál, brutál, dole chlobuk pre všetkými, čo sa na tom podielali. No, super, bolo to super. Ja som si to zažil, takže... Výborné, výborné. Kto by to bol povedal pred dvomi rokmi, ne? Že pojeme niekedy do kina na filmu nejakom MMA zápasníku v Slovensku. Perfektne, zaslúži si to Atilka. Ja som z toho veľmi prekvapený, bol som aj dojatý a klobúk dolu chalani pred vami, že čo ste spravili pred Peťom, pred celým tímom, ste spravili normálne profesionálny výkon, profesionálny film. Krásny film, naozaj krásne. Koniec, bodka. Nemám slov. Akože Edo mal tam, ukázal vo filme najväčšiu emóciu, vidíte? Presne. A čo ti tam chce vo utvárenie? Počul si to teraz, šatný. To, presne. To boli tanečky od radosti. No poviem na to že teraz, jak sa mi teda narodil syn, tak som precitoval, že jeho syn, keď to uvidí, čo poví. Vieš, že bude hrdý, že tam je zmapované, všetko, čo si chcel povedať. Je tak? A to, keď uvidí tvoj syn, tak si povie, že má dobrý vzor. A ďalej ešte som si povedal, taká hlavná vec, že ukázal tam, chalanísko z dediny, ktorý mal sen a išiel si za ním, kde to je fakticky dokázané, čo dokázal. Potom tam ukázal partiu, že za každým úspechom stojí partia, ktorá pri tebe stojí v dobrom aj zlom. Potom tam ukázal tú kariéru, že to je takto. A skončilo to krásnou čerešničkou, presne ak si povedal, že vyhral svoj životný zápas. Alebo taký dôležitý, ne? Lebo už keď to bude druhýkrát, už sa to bude opakovať. Ale pekný, dôležitý zápas, vyhral, to tam ukázal, že zamakal, že starý Atilka. A narodil sa malý Atilka, je najvac. Gratulujem. Gráško. Ty kokos, brutalita, normálne brutalita. A ideme do Rakúska, more. Ideme do Rakúska, brambory a cibule. Ale fakt, brutálny film. Tak jde vidět, že Attila utáhne i dlouhometrážný film, takže je to příjemný vidět vlastně to v jednom velkým zápřahu celý ten jeho život, který jsme nějakým způsobem měli tu šanci žít s ním a ještě určitě snad budeme. Už teraz sa môžem aj ja vyjadriť, je to veľmi veľké prekvapenie a myslím si, že tá cesta, ktorú sme si prešli, tak keď si to ľudia pozrú, vidia tam všetku tú robotu a pevne verím, že každému sa to bude páčiť. Pred premiérou to bolo veľké napätie a také očakávanie, že ako to príjmu diváci a samotní účinkujúci vo filme. A bol som milo prekvapený, že sa im to všetkým páčilo a počas filmu sa smiali,
plakali, boli smutní. A to je pre filmárov také pohľadenie filmárskej duše, keď sa toto v kine udeje. A ešte taký bonus na záver, že všetci vstali a tlieskali, tak to bolo super. Bola to dlhá cesta, som rád, že sme na konci a že dnes tu môžeme stať pred týmto banerom. Všetky tie mená, ktoré sú tu zapísané, tak urobili pre tento dokument veľmi veľa. Takže či už Martin, Viktor, Double J, Richard Reimann a hlavne Peter Vetrovský, ktorému ide veľký rešpekt za to, že to dal, že to ustál, že to v júni nevzdal po tej prehre s Virgilom. A bolo to fakt, že neuveriteľné a verím, že ľudia na to prídu a že sa im to bude páčiť a bude to plné. Bude to plné emócií a zanechá to v nich veľkú inšpiráciu a chuť posúvať sa dopredu. Byl to náročný den, strašne. To už zní ako fráze, ale je to pravda. Sme tady vlastne celý den v tom kine a řešili, aby všechno bolo v pořádku. Přes menší technické problémy, které tu nastaly a které jsme tu vyžrali. A nakonec se všechno povedlo, film se pustil, lidi zatleskali. Attila byl dojatý, rodina taky. Myslím si, že pro komunitu bojových sportu a jim blízkým lidí je to oslava toho sportu MMA. A jsem pyšnej na ten dokument, protože kdybych nebyl pyšnej, tak bych ho nemohl promovat. A jsem pyšnej, že jsme to s mým týmem, kterýho si nesmírně vážím, dotáhli a chválili to hrozně, víš, ale důležitější pro mě bylo, že se to dotáhlo do konce a že to chvál Attila, jeho rodina, jeho blízký, že ty nám dali tu důvěru. A když to chválí další lidi, tak samozřejmě mi to dělá dobře a mám z toho radost, ale nikdy bych nečekal, že něco takového uděláme. A jsem rád, že to tu je, protože to je na furt. Ten film tady bude díl než my. Díky. Dobrý.